Čo by si robil, keby si vyhral 10 miliónov eur? Utajil by si to? Asi by som tie peniaze porozdával rodine a známym a kamarátom, alebo by som to všetko vymenil za forinty a stal by sa zo mňa miliardár. A vy? Usmievajte sa a sledujte Šťastnú rybku. Bude to výhra.